My name is Anton. Every morning I grind on the Fortnite. My name is Kangon. I play Roblox and Fight Night. Frada. Prestaň. Si úplný čurák. Nevieš vysloviť ani to beláno. A nevieš, proste nevieš. Si neschopný, nevieš nikdy. A musíš sa učiť. Musíš hovoriť hot potato, hot. No nie. Hot. I aj more, nie toto. Čudo. Dobre, Galkin, dobre. Môže sa učiť doma. Môže sadnúť. Veľmi horúca potáta.